Takže čaute ľudia, ja som Dotox a zdravím vás z nového videa. Dneska budeme hrať Survival. Nič som vám nesľuboval, ale dneska budeme hrať Survival. Ja už idem začať, idem si naťažiť pár dreva. Už hneď, tu je jaskyňa, takže si naťažím hneď veci. Keď Flipper Max mi poradil pár resource packov, dokonca mám aj X-ray, takže si ho dneska otestujem. Potom mám niečo, čo funguje tiež ako X-ray, najprv sa naťažím celú brezdu, pretože... To už nevadí, že to sa musím vystavať o jeden blok. Tak a ja si vykraftiť nejaké základné vybavenie. Ups. Ja som profík, lebo som hral u Haceran, takže viem, ako sa kraftí všetko. Sekírku. Potom si vytvorím aj... Tak. Ťažím. Idem si oťažiť nejaké uhlie. Kameň najmä. Ujami. Tak. Už ťažím. Snad sa mi aspoň podarí získať železo a nezomriem na tomto hardcore. Teraz by mohlo stačiť. To nikam nevedie, má to nejaké uhly? Je to glitchlo. Na druhej strane mám uhlie. To je dobrá správa. Jedno! Skúsim zapnúť X-ray. Najprv si ja musím vykraftiť normálne veci. Aspoň krump. Pozabijem pár ovcí na noc. Jedna. A kde sú ostatné? To nie, tam je jedna, tam bola. Ja sa asi presuniem niekam inám, pretože nechcem byť niekde, kde môže aj strašiť. Lebo tu to tak vyzerá, nie, tam mám hore normálny bajom, tak tam pôjdem. Dobre, dojdem tam pešo. Ja už ani minútu nestrpím v tomto divnom bajome, pretože on má tak bilión stromov, kde sa to každým jedným môže niečo schovávať. A hneď mám tu niečo, krava. Tam je uhlie, tak tam pôjdem. Tam dole mi... Tak. Potom použijem aj ten ultimátny X-ray pre nejaké rôzne veci, pretože mám kamenný, tak môžem použiť X-ray pre nájdenie železa. Takže idem si ho asi skúsiť zapnúť. Alebo najprv preskúmam túto caveu. Alebo najprv si vykraftím skôr tyčky a torčky. Tak a idem tam. To je ale veľké. Hneď zničený portál. Jop. Kde je Česka?
Oooo! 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 To je čo? Crush of Vanishing. Cruise of Vanishing. To nechcem. Mám Golden Apple. Tento portál sa ani neopláca opravovať. Tak. Zapnem si Resource Pack a dám si... Tak. Zapínam si môj mining prístroj, ale ja to na normálnych multiplayeroch neskúšam, ale tu si to skúsim. Lebo to je môj survival, tu si môžem robiť čo chcem. Už to všetko vidím. Rovno podo mnou je železo, tak tam idem. Rovno tu je železo, tak tam idem. Free železo, potom si naťažím aj uhlie. To som ani nevedel, že také by niekedy existovalo. Tam je creeper. Nevedľa mňa je rieka. Takto si pomaly naťažím uhlie, pretože potrebujem. Tu si aj pospím, pretože už viem, že sa schyluje ku večeru, možno. Ja neviem, ja nie som taký profík. Tam dole je plno železa, tam si hodím naťažiť. A takto môžeme dohrať Minecraft. Vidíte, aké je to ľahké, keď máte X-ray. Je to úplne úžasné také mať X-ray, ale nepoužívajte to ľudia, to je zlé. Spawner. Jop. Ešte podo mnou je železo. Ešte nechcem trafiť kopie. Tu je plno železa, tu je plno. Ešte, že nie sú v jaskyni, ak by som to už neprežil. To nie je spawner, to je niečo iné. To nebude Warden. To nie je Warden. Čo to bude? Prosím, ja chcem dohrať Minecraft. Koľko mám? 23. Dobre, podkopem sa ešte a idem si ho vypekať potom. Sakra, mám páč. A ešte si vykraftím pece. Neviem, mám plno peci. Tej stačia. Ešte si potrebujem si v nich vypiecť najmä aj jedlo. A tu začnem vypiekať, takže mám 19 uhlia, dobre, to mi vyjde. Ešte si vykraftím jednu pec. Tu je.
9, 9, 9, to je jedlo, 4, 4, 4, 4. Teraz si tu vykopem najmä cestu, v ktorej budem spať. Ja nemám drevo! Nie! Ja musím ísť na povrch. Ja to nejdem. Na chvíľu ešte, ale moc nevydržím. Hneď čo dopečiem stejky, tak to mi neviem kopať sa. Vidím svoje pece, nie sú zakryté. Dobre, 3 stačí, aj musím sa ísť vykopať hore po drevo. Mám 40. Kámo, nie, ja som si zabudol zobrať viac dreva. Mám drevo. Zjem dole, pozberám všetko, vykraftím si armor a asi skončím. Dole, ja chcem ísť dole. Dole, vidím svoj crafting. Aj pece, ktoré sa pečú. Takže irony mám, jedlo mám, všetko mám, ešte stačí vykraftiť jednu posteľ. 3. Najprv potom. Birchlock. 3. Mám posteľ. Ako vyzerám furt normálne. 9 železa. 9 železa, steak, kol, kraftím si brnenie, tak. A nakoniec ešte nohavice. A nemám. Mám. Tak sweet dreams, ja sa spomínam toľko. Ešte zísť dole a zoberiem irony na všetky tie ostatné veci.
Tak, vezmem. Stávam sa hore. Tak, idem si to vypiecť. Teď sa oblečiem. Nie. To sa mi dopačiem, som si ešte nemôžem, až potom. Vyrobím si meč, mám krompáč, sekeru, meč. A to je všetko. Dopečie sa mi toto. Pôjdem hore na povrch, si vezmem všetko, aj crafting table, aj PC, aj posteľ. A vykraftím si nový štít. A potom už končím. Ešte 3, tam som pred chvíľou bol, dole. Tam mám iron. Tak. Vypečiem. Prosím. Takže som sa pozberal, ešte zobrať všetko, čo potrebujem. Najem sa. Vyťažím pece. Crafting. Idem na povrch. Vykraftím si štít. A končím. Dobre, rozumiete diváci? Dobre, keď rozumiete, tak dobre. Už mám svoj kamenný blok, je deň furt. Počkaj, ja si vypnem resource pack na X-ray. Ma to trošku štve, že to mám. Ja som nikdy takéto nemal. Lebo Minecraft Bedrock, ktorý som hral na Xboxe, nikdy nepodporoval. Toto. Nikdy nepodporoval X-ray. Tak mám. Done. Back to game. Ečko. Crafting. Tam je tá slávna breza, z ktorej som zobral všetko. Mám. Tak. Čo? Jedno? Nie, potrebujem ešte jedno. A teraz. Boom. Boom. A boom. Mám shield. A boom. Boom. A čaute ľudí, sa Dotox. A čus. Ahoj.